Ahojte, žltomodrý, vítam vás pri sledovaní relácie Domáca pôda. Hlásime sa naživo z MOL Arény spolu so stredopoliarom nášho mužstva Mirom Káčerom, ktorého srdečne vítam v štúdiu. Čau. Ahojte všetci. Tak ako som spomenul, ideme naživo. To znamená, že máte príležitosť sa pýtať nášho hostia. Píšte do komentára, či už na YouTube alebo na Facebooku. A samozrejme v priebehu dnešnej relácie tieto vaše otázky zodpovieme. No a predtým, ako sa pustíme do analýzy predošlého zápasu s Trnavou a respektíve prípravy na duel so Žilinou. Tu máme jednu veľmi peknú, pozitívnu, super správu, ktorá sa týka práve Mira Káčera. Dnešný deň ste možno zachytili, že sme predlžovali zmluvu so samom Petrášom, ktorý teda mal opciu a klub si uplatnil túto opciu a zostane u nás do leta 2026. A rovnako radostnú správu môžeme oznámiť aj v súvislosti s Mirom Káčerom, hráčom Plzne, ktorý takisto prišiel ku nám v lete s opciou. V jeho prípade sú všetky veci dotiahnuté, čo sa týka dohôd, ale ešte papierovačky nie. To znamená, že zatiaľ to nie je úplne oficiálne, ale dohoda už je na svete. Takže tešíme sa tomu, samozrejme. Ja tiež, že aj ty. Určite. Jasné. Ako sa rodila táto dohoda? Tak bavili sme sa o tom už dlhšie. Myslím, že od nejaké 2-3 mesiace od začiatku tej jarnej časti, kedy sme prišli do prípravy, hlavne s trénerom, potom prišli na rad nejak tréner s vedením, že čo ako so mnou. Takže chvíľku to trvalo, ale finálna verzia vznikla asi za jeden deň, takže na podmienkach a všetko okolo toho sme sa dohodli veľmi rýchlo a som rád, že to hlavne takto prebehlo a že tu môžem ostať a napredovať vo svojej kariére. A čo bol taký najdôležitejší moment v tom, že sa rozhodol zostať v Dunajskej a nevrátiť sa napríklad do Plzne alebo hľadať si inú možnosť? Tak podmienky, fanúšikovia, dúfam, že úspechy, ktoré spolu zažijeme, takže nie som povedať, že mám veľké očakávania, ale nejak získavame svoju tvár, ktorú by sme sa chceli prezentovať. Myslím, že sa to teraz odráža aj na výsledkoch, takže ja nemám dôvod rozmýšľať momentálne nad niečím iným a ten krok bol, si myslím, dosť jasný z mojej strany. Je to na 3 roky, čo je dosť dlhá doba, aj keď ešte pridáme aj ten rok, čo už si tu, takže 4 roky v Dunajskej. Čo by si chcel zažiť za tie 3 roky, dosiahnuť za tie 3 roky? Osobne aj z tímového hľadiska. Tak osobne posunúť sa možno ešte potom niekde ďalej. Určite stále sa budem posúvať v individuálnych herných činnostiach, ktoré potom môžu pomôcť týmu. A tímovo je to jasné asi pre všetkých momentálne, takže ten najbližší cieľ vyhrať každý jeden zápas, na konci sezóny vyhrať ligu a potom uvidíme, ale myslím si, že pre každého jedného fanúšika alebo hráča, čo pracuje v DACE, tak je nejaká určitá ďalšia meta skupina nejaké európske súťaže, takže to sú aj moje cieľ. Čo sa týka ešte tých individuálnych cieľov, myslím, že tu byť viac na očiach slovenskej lige pomáha aj z pohľadu reprezentácie? Tak myslím si, že doteraz som sa tam neobjavil až na jeden nejaký zraz, čo sme mali výber ligy. Teraz som sa tam objavil pred 4 mesiacmi, myslím, takže určite to nejaká cesta je a keď budeme hrať ťažké zápasy, európske zápasy, tak zase je to nejaký posun vpred a možno aj prínos pre reprezentáciu. Na to, že ste sa, alebo sa rozhodol, že dostaneš, predpokladám, po dohode doma, hej, to znamená, že ste sa aj zabývali už s rodinou, hej, ako tréner Gula povedal nedávno v rodnom rozhovore, že mu chýbajú akurát nejaké kopce, ale inak sa tu cíti fajn, ako ste na tom vy? Hej, ako sme spokojní, malý má škôlku, malá rastie, takže mám doma radosť zo všetkého, takže nemám s ničím problém aj po tejto stránke. Ešte dajme jednu otázku ohľadom tých doterajších mesiacov, čo si tu v klube. Čo bol taký vrchol pre teba? Alebo ak sa dá vôbec vypichnúť nejaký jeden? Alebo čo je také najpozitívnejšie? Tak, neviem, je to asi každé jedno víťazstvo, každý zápas, ktorý môžem odohrať. Moment jeden, možno smutný, ale bol to, keď je to, neviem, jeden, nedá sa jeden. Vždy, keď je skoro plný štadión alebo plný štadión, keď majú ľudia radosť toho futbalu, čo im ukazujeme a potom môžeme oslavovať to víťazstvo s nimi. Asi tak.
Tak verme tomu, že za tie 3 roky si ešte užijeme tých radostí spoločne. Poďme sa baviť o poslednom zápase, ktorý sme odohrali, pretože posledná relácia domácej pôdy bola pred stretnutím s Trnavou, takže poďme sa pozrieť na góly, ktoré sa zrodili v tomto derby predtým, ako hráči odišli na reprezentačnú pauzu. A tu ťa poprosím, aby si nám okomentoval, že čo vidíme. Hej, to je prvý gól Gavričov. Tak myslím, že konečne sme dobre zahrali autové hadzovanie, lebo s tým máme trošku problémy. A bola tam nejaká krídelná situácia, ktorú naozaj trénujeme dosť často na tréningu, či už v malých hrách, alebo individuálne s trénermi, takže sme radi, že nám to takto vyšlo a myslím, že tam bolo všetko, čo trénujeme fakt na tom tréningu a bola to v podstate jednoduchá situácia, ale vyšlo to do krásneho gólu, takže není tam k tomu čo viac dodať asi. Tá radosť ľudí hovorí za všetko, nie? Je to samozrejme vždy obrovská radosť a vlastne bol to taký zápas, kde ten prvý gól bol veľmi dôležitý, súhlasíš, ne? Áno, jasné, sme radi, že prišiel ešte do polčasu, lebo veľa tých šancí tam nebolo, bolo to skôr také medzi 16-kami a sme radi, že prišiel do polčasu a nám to pomohlo, ako vidíme, aj do druhého polčasu, keďže sme do neho vstúpili veľmi dobre, čo aj toto nebýva u nás zvykom, že tie začiatky druhých polčasov máme dosť ťažké, kde sa dostaneme sami pod tlak a ten super nás vie dotlačiť. Bolo to 1-0 a sme radi, že tento vstup do toho druhého polčasu nám vyšiel veľmi dobre a že nám to pomohlo k dobrému výsledku. Samo Petráš povedal troška možno aj s úsmevom, že si nemal komu prihrať. V ktorom momente si sa rozhodol, že ideš strieľať? Asi, ako už som bol, keď som získal loptu, som vedel, že teraz asi je tá šanca, kedy konečne môžem vystreliť a dať gól, takže som rád, že to vyšlo takto, ako to vyšlo. Prvý gól za Dac, bolo to nejak spoplatnené v kabíne? Zatiaľ nie, ale ešte to príde, máme tam určité rezervy, ktoré musíme dotiahnuť aj v kabíne, takže bude ma to niečo stáť, ale zatiaľ ešte ma to obišlo. Takže máte to v sadzobníku, hej? Určite áno. Čo sa týka tvojich štatistík, tak bol to tvoj vlastne 33. gól v Fortuna Lige, ale prvý, ako som spomínal, za Dac. A ešte nejaké štatistiky z portálu Fortuna Lige. Tak za 20 zápasov, čo si odohral v tejto sezóne v lige, tak si mal 16 striel dokopy a z toho 5 na bránku. Teda menej ako na jedna strela na zápas, takže nie si nejaký extra veľký strelec. A bránku podľa tejto štatistiky triafáš každý štvrtý zápas. Predtým, keď si hrával ešte v Žiline, tak tých 200, takmer 200 zápasov si dal 32 gólov, takže ten priemer bol úplne iný ako teraz u nás. V čom sa možno zmenili tvoje úlohy? Alebo čím si ty vysvetľuješ, že ten gól prišiel až v 20. zápase? Tak ja som sa snažil na tom pracovať fakt každý deň, že sa mám viac tlačiť do tej koncovky, lebo neviem, baví ma viac prihrávať chalanom, ako tie goly dávať. Snažím sa vždy pre nich vytvoriť nejakú ešte lepšiu šancu a na to som možno doplácal v tých zápasoch predtým, že som chcel až prihrať pred prázdnu bránu, takže teraz to vidíme, že to vyšlo na jednotku, tak verím, že sa to budem držať a že sa tá štatistika veľmi zmení. Že tam bola možnosť možno prihrať Krstovi, ktorý sa dobre uvoľnil od obrancu, ale pravdepodobne bol vo vsade, takže výborné rozhodnutie a fakt super vstup do druhého poločasu. Troška nás to ako keby potom ukolísalo, hej, a Trnava začala viac menej nemala čo stratiť, tak začala tlačiť a zrodil sa tento gól. Ako ste ho vyhodnotili pri analýze zápasu? Tak asi nebudeme hľadať chybu v nikom, ale keď tí hráči sú v tej peťke alebo na tej čiare, má to aj brankár ťažké, takže bol to dobre kopnutý roh, naozaj dobre a možno, že fakt nám mohol trošku samo viac pomôcť, ale čakal to viac na prednú týč, ak sme sa bavili, ale obviňovať ho z toho asi nebudeme, takže keďže sa vyhralo. Hej, ja teba tam pretlačil. Hej, ja som tam bol ešte na zadnej tyči, kde som sa to snažil odhlavičkovať, ja som na to nedočiahol, ale chváľ Bohu, iba jeden gól,
zo štandardky, čo si myslím, že máme celkom dobre zvládnuté. Takže zase vieme, že sa môžeme niekde posunúť a dávať si pozor aj na takéto situácie, aby nám to v ďalších zápasoch neublížilo. Bo to 20. inkasovaný gol v sezóne, stále ďaleko najmenej v celom pelotóne, 25 má Slovan, druhý najnižší počet Trnava 30, takže pardon, ešte v dolnej skupine Ružomberok 22, ale tak tam už sú troška tie iné zápasy. Poďme sa ešte pozrieť na ten tretí gól, ktorý nakoniec teda ten zápas uzavrel. Tak, keby si nám ho komentoval. Tak, dobre stlačenie priestoru na krídle. Nejak tak sme si to predstavovali. Hrali sme na malom priestore, kde tá lopta sa dá lepšie získať. A Rege vyhral veľmi dôležitý súboj, kebyže ho stoper pretlačí, tak zase to na nás valí a musíme dávať pozor vzadu, ale takto ten súboj zvládol a myslím, že tá strela hovorí za všetko, takže on je v tomto asi, myslím, že veľmi výnimočný, že to zakončenie má naozaj excelentné, takže sme radi, že to takto trafil a naozaj výstavný gól a dalo nám to do tých posledných 5-7 minút takú pohodu aj v hlavách, aj na kopačky, že sme ten zápas už uhrali. Tu si veril, hej, že to bude za 3 body? Veril som stále, ale toto nám to tak uzavrelo a ešte k tomu takýto gol, takže to je radosť. Dobre sa na to pozerá. Veľmi dobre. A ešte budeme neskôr vidieť, podobný gól strelil aj Žiline na jeseň. Santom naozaj tú lavačku má výbornú. No a pred zápasom sme vedeli, že Slovan vyhral, takže sme potrebovali k udržaniu 4-bodového náskoku víťazstvo. Ako sa hrá? Je to nejaký tlak, keď viete, že ako hral najväčší rival, alebo to vôbec neriešite? Bolo to také rozdielne ako v Bystrici. Vstupovali sme do tej nadstavby s tým, že chceme sa o niečo pobiť. Však stále chceme, ale bol to prvý zápas, takže videli sme, že Slovan prehral, čo bola pre nás veľká šanca odskočiť na tie 4 body. Takže ten prvý počas tam vyzeral výborne, druhý vyzeral ako vyzeral, trošku horšie z našej strany, takže tak, ale tento zápas bol úplne odlišný. Nemal som pocit, že chalani nejako vnímajú to, že Slovan vyhral, alebo aký tam bol výsledok, aj keď sme ho vedeli, ale s Trnavou neísť na 100% alebo na 120, tak to asi nejde, takže myslím, že úplne iné nastavenie, myslím, že v celom zápase ako v tom predošlom, takže myslím, že nám to skôr pomohlo, ako ublížilo. Uh-huh. Aj preto zapýtam, lebo teraz zase budeme hrať až po Slovane, dokonca hneď po nich. Hej, tak hrajú derby, majú ťažký zápas určite, ale myslím, že ani my to nebudeme mať o nič jednoduchšie, keďže Žilina, myslím, že v nejakej euforii, na dobrej vlne, majú víťazné zápasy, majú nejakú sériu, takže určite prídu s niečím takým, že budú chcieť vyhrať, s niečím budú chcieť prekvapiť, takže musíme byť aj my ostražití a pozerať hlavne na seba. A už sme takto plynule nadviazali na ten zápas so Žilinou. Ešte sa vráťme k tomu, že vlastne týmto víťazstvom na Trnavou sme si stanovili nový klubový rekord v počte zápasov bez prehry. Doteraz to bolo 16, zo sezóny 16-17, ktorá bola pre teba špecifická, alebo teda majstrovská ešte v Žiline. A my sme vtedy 16 zápasov v rade neprehrali, teraz sme pridali už aj 17, takže nový klubový rekord. Okrem toho je tam ešte kopec ďalších rekordov, by sme mohli spomínať. Najviac bodov za 24 zápasov, najmenej inkasovaných gólov a tak ďalej a tak ďalej. Takže naozaj super obdobie. No a môžeme tieto super čísla ešte vylepšiť v nedeľu o 19.30, keď tu v Molarene privítame Žilinu. Pozrieme si najskôr vzájomnú bilanciu odohratých zápasov. V najvyššej súťaži bolo ich 63 dokopy, z toho 33 na našom štadióne. A hlavne v posledných rokoch sa nám výrazne podarilo túto štatistiku vylepšiť a nakloniť na našu stranu. A platí, že vlastne od tej spomínanej sezóny 16-17, keď ste so Žilinou získali titul aj vďaka tomu, že ste vyhrali nad Dacom 6-0 v Senci, v prechodnom domove, keď sa stával tento štadión, tak to bol vlastne posledný zápas a potom ste dlhé, alebo teda Žilina potom dlhé roky nedokázala nad Dacom vyhrať a vlastne to podarilo sa nám za tých 5-6-7 rokov tú bilanciu výrazne otočiť a zlepšiť z nášho pohľadu.
No a verme tomu, že teda v nedeľu dosiahneme 25. víťazstvo celkovo a 20. tu na našom štadióne. Ešte jedna štatistika, ktorá hovorí o tom, že vlastne narazia na seba dve najúspešnejšie týmy jary. Dac získal v 6 zápasoch 16 bodov, takže stratili sme vlastne 2 body za remizu so Slovanom. Žilina stratila 3 body, a to po prehre, a majú teda 15 bodov, takže dve najúspešnejšie týmy jarnej časti po 6 kolách. A tretí je mimochodom Ružomberok, ktorý získal 12 bodov, ale z toho 6 v skupine o záchranu. Takže aký zápas očakávaš? Otvorený, ofenzívny. Verím, že to sa bude páčiť hlavne divákom, že bude padať veľa golov z nášho pohľadu. Že ten zápas zvládneme, ale bude to ťažký, ťažký zápas, lebo Žilina je behavá. Majú, už sa dostávajú viac do tých taktických vecí, čo od nich tréner očakáva, keď som videl aj posledné zápasy, čo hrali. Takže nebude to jednoduché, ale verím tomu, že tá kvalita sa ukáže aj na našej strane a že ten zápas zvládneme. Poďme sa ešte troška baviť o tých jesenných zápasoch vzájomných. Prvýkrát sme narazili na seba v druhom kole v Žiline a skončilo to 1-1. Môžeme si pozrieť góly, ktoré sa vtedy zrodili. Domáci išli do vedenia v 13. minúte gólom Misloviča a v 77. potom Krstovič krásnymi nožničkami vyrovnal. A bol to vlastne prvý zápas v pozícii súpera v Žiline. Bolo to určite špecifické. Ako si na to celé spomínaš? Tak ten zápas bol opäť jeden z tých ťažších, takže v Žiline sa nehrá jednoducho, myslím si, že nikomu. Aj keď som bol ešte v ich drese a teraz práve naopak, takže majú doma veľkú kvalitu, vedia, čo chcú hrať a aj tá umelá tráva, aj myslím, že trošku v tom pomôže, takže bol to taký otvorený ofenzívny zápas, kde sme aj mohli aj vyhrať, aj prehrať. Dali sme krásny gól, stačilo to bohužiaľ iba na remizu, ale myslím, že ten začiatok sme mali dosť nabitý, takže sme, nechcem povedať, boli úplne spokojní s bodom, ale tak to vyšlo a strelili sme naozaj krásny gól a museli sme brať teda remizu 1-1. Bolo to druhé kolo, ale už sme mali za sebou vlastne 4 zápasy v Európskej konferenčnej lige. Toto bolo 3 dni po zápase na Faerských ostrovoch. A ešte nakoniec teda sme museli byť radi za ten bod, ak si spomína, že Dani Veselinov na konci chytil penáltu. Áno, takže to bol tiež ďalší z momentov, ktorý nás podržal aj brankár. A bolo to, ako hovorím, ťažký zápas, no v Žiline sa nehrá jednoducho, si myslím. No a vychutnajme si ešte raz tento krásny gól. Krstov vlastne priebil 4 dní, dal 2 takéto góly nožničkami. Ako sa s ním hrá Mustoj? Tak Krstov je strelec, ktorý je hladný po góloch, takže je to, myslím, že z neho cítiť aj v niektorých situáciách, kedy možno by aj mohol prihrávať, ale chce to vždy zobrať na seba, chce ukázať tú svoju veľkosť za to, že tie góly strieľať vie, takže na jednej strane nám to veľmi, veľmi pomáha, na druhej strane niekedy možno by mohol prihrať, ale je to jeho rozhodnutie, ktoré my nezmeníme, ale je pre nás veľmi dôležitý. Naozaj dal veľké množstvo gólov, aj dôležitých gólov, takže nemáme, myslím, že čo vyčítať. V lige ich zatiaľ strelil 15, z toho jeden sme videli pred chvíľou a druhý si pozrieme o chvíľočku, pretože aj pri tom druhom vzájomnom zápase, ktorý sa hral v októbri tu v Molaréne a vyhrali sme o 5-2, takisto sa presadil, ale ešte pred ním skorovali hostia Kaprálikom, potom vyrovnal Nebila, Veselovský to otočil. Hostia zase vyrovnali Jamborom, ale potom sme strieľali góly už len my, Krstovič a dvakrát Santo, takže 5-2. Krásny výsledok. Ako sa na to spomína? Pre mňa, ja som sa zranil v 20. minúte, myslím. Takže bolo to pre mňa ťažký zápas aj do ďalšieho obdobia, ale myslím, že tu sa len potvrdzujú trénerové slova, že nikto nie je nahradník a každý je pre nás dôležitý, takže či už tam išiel Sebo alebo v priebehu zápasu ďalší chalani, ktorí pomohli tomu týmu, aby ten zápas buď otočili alebo ešte zveladili ten výsledok, tak je to pravda, proste potrebujeme každého jedného hráča, hlavne teraz, keď je už ku koncu sezóny, kde prichádzajú aj rôzne zranenia a veci s tým spojené, takže nie je to jednoduché aj pre trénera, ale vidíme aj v tomto zápase, teda sme videli, že ten
že každý je pre nás dôležitý a každý tomu tímu vie pomôcť, keď je na 100% pripravený. A teraz, áno, spomíname teraz už ku koncu sezóny, že zranenia a kartové tresty napríklad. Samozrejme. Ale tréner vlastne od úvodu sezóny spomína, že má, nemá základnú jedenásku, ale má mužstvo, ktoré začína zápas a rovnako dôležité je mužstvo, alebo tá zostava, ktorá ten zápas končí. A potvrdzujú to aj vlastne štatistiky, ktoré hovoria o tom, že sme najúspešnejší v tom, aký prínos majú striedajúci hráči. Teda oni dali najviac gólov v celej lige, my sme v tomto najúspešnejší. Zvykne to aj vám nejak takto pripomínať alebo nejak to zdôrazňovať, že nie je len základná zostava, ale aj tá, čo končí, alebo to hovorí len do médií, alebo naozaj to zaznieva aj v kabíne? Tá v kabíne to zaznieva, myslím, že každý tretí deň, takže to môžem len potvrdiť a ja mám rovnaký názor, lebo každý ten jeden hráč je pre nás dôležitý, ale chápem zase aj tých hráčov, ktorí nehrajú, že môžu byť trošku sklamaní, alebo nasrdení na toho trénera, že proste nehrajú, nemajú takú minutáž. Takže nie je to jednoduché pre nikoho, ale keď odohráme taký zápas, kde zas rozhodne striedajúci hráč alebo nám pomôže prihrávku alebo niečím. Podľa tie štatistiky, keď sme najlepší, tak asi to tak je a sme za to veľmi radi a vtedy sa tie jeho slova len potvrdzujú, že to je, že pre nás je každý dôležitý a ten zápas sa hrá 90 minút a môžeme rozhodnúť hocikedy. Kým si vychutnávame tieto góly proti, v domácom zápase proti Žiline, tak nám ešte, prosím ťa, povedz, veľmi dobre pozná žilinské mužstvo. Čo, ako by si ich charakterizoval? Tak myslím, neviem, či som to pred chvíľou nespomenul, že nejaký húževnatý, super, veľmi behavý, s dobrými taktickými návykmi na vedia o sebe na ihrisku aj na slepo, čo si myslím, že dokazujú hlavne v posledných kolách, kde sa podľa mňa zlepšili aj v tej taktickej hre, takže mladé mužstvo, zdravé, myslím, že cítia teraz nejakú pohodu, že sú na dobrej vlne, že sa im všetko darí, takže za mňa veľmi dobrý súper. No. Koniec koncov to potvrdzuje aj to, že som hovoril, že sú druhým najúspešnejším tímom jari. Vlastne strátili body len v jednom zápase. Ešte som tu našiel jednu štatistiku zaujímavú, že v posledných troch sezónach, v podstate 2021 a minulá sezóna a táto, sme odohrali 10 zápasov zatiaľ a priemer gólový bol 3,7, takže koniec koncov aj kvôli ďaká tomuto 7 gólovému zápasu. Takže tiež predpokladá, že to bude večer padať, či v nedeľu večer teda padať, alebo skôr teraz budeme viac dbať na defenzívu. Tak všetko to myslím, že vychádza hlavne z tej defenzívy, ale nie sme mužstvo, ktoré by chcelo brániť, že iná nie je mužstvo, ktoré chce brániť, chce hrať ofenzívne, takže verím tomu, že nájdeme priestory, cez ktoré sa budeme vedieť presadiť aj v nedeľu večer a že tých golov padne niekoľko. Verím tomu, že hlavne z nášho pohľadu, ak som už spomínal, takže stretnú sa dve ofenzívne mužstva, ktoré, pre ktorých podľa mňa je viditeľné to, že chcú hrať ofenzívne, chcú dávať veľa gólov, takže to tomu zápasu len prospeje. Takže by to má byť atraktívny futbal. Určite áno. Tak verme tomu. Ako prebieha príprava? Vieme, že teda 9 hráčov záčka bolo v reprezentácii, ale to je špecifické aj pre Žilinu. V podstate tiež majú veľa reprezentantov. Chalani sa postupne vracajú. Mužstvo sa schádza. Ako to teraz vyzerá v kádri? Tak myslím, že už sú všetci naspäť, okrem Blackyho Erika, ktorý si myslím, že zajtra by sa mali tam pripojiť, teda čo viem. Takže už by sme mali byť kompletní, tak aj to bude jedna z takých vecí, ktorá môže v tom zápase sa ukázať, že kto lepšie na to zareaguje, lebo po tej reprepauze je to vždy také špecifické. 10 dní netrenujeme spolu, 10 dní tam polovica tímu není, či už u nás, alebo aj v Žiline, takže nejaká tá reakcia toho tímu na to vrátiť sa čo najrýchlejšie naspäť, byť zregenerovaný a nachystaný na ten zápas, určite sa ukáže v tom zápase. Dobre, a tip na výsledok? 4-1. No, bodaj by to teda vyšlo. Poďme sa pozrieť na otázky fanúšikov. Pýtajú sa samozrejme na zápas so Žilinou, aký zápas očakávaš, to sme už odpovedali. Kto zo žilinského mužstva je tebe najbližší z terajšieho mužstva? Zrejme.
Momentálne? Hej. Ako veľa chalanov sa tam zmenilo, takže môžem vybrať David Juriš, Jano Minárik, taký, čo tam boli dlhšiu dobu so mnou, ešte keď som tam aj ja bol, takže to sú asi takí chalani, ktorí som taký, nie srdcu najbližší, ale mám ich rád a sú to dobrí chalani, ktorí mi rád pokecam hocikedy. A ste aj v kontakte? Takto pred zápasom? Malinko sme. Pred zápasom vôbec. Ja mám ešte jednu otázku a to je ohľadom uspomínaného zápasu, ale nechcem ti moc napovedať. Ale odohral si veľa zápasov proti Dacu, ale dal si nám jeden gól, raz si proti nám strelil gól. Pamätáš si, kedy to bolo? Ak? My sa o tom bavili. Hej, bolo to v tom Senci, nie? Si spomínal. Hej, máme to aj pripravené, vieme sa na to pozrieť. Nepamätám si to presne. Tak tu si to vieš pozrieť. Ale na ten zápas som nezabudol, to je pravda. To bol prvý gól v tom zápase. Pekný. Tak niečo podobné od teba očakávame. Dúfam, že tak, že mi to tam padne aj teraz a budem úspešný aj na druhej strane. Dobre, to, na to sa nepozeráš tak dobre, nám, fanúšikom Dacu, ale tak samozrejme fanúšikovia Mira Káčera určite by radi privítali veľa takýchto gólov. Máme tu otázky ohľadom reprezentácie. Či si vieš predstaviť, že by, sa dostal že by si dostal pozvánku na najbližší reprezrať proti Islandu a Liechtensteinsku a mohol by si sa vytiahnuť v septembri proti Ronaldovi? To sme ďaleko. Nie, je tak jasné, je to nejaká extra motivácia naozaj podľa mňa pre každého hráča, že chce reprezentovať tú krajinu. Keď možno len malinko cíti, že tam môže byť, že ako ja, keď som bol aj na tom zraze pred jesenom, na jeseň, tak som sa bavil aj s trénerom, čo ako ďalej a tak, takže nejaký ten pocit z toho, že by som tam mohol byť, samozrejme závisí to odo mňa, od toho, ako sa budem nedariť, ako sa bude klubu dariť a všetko jedno s druhým spojené, takže verím tomu, že si to všetko sadne a ešte sa tam objavím. Aj možno aj proti Ronaldovi sa. Možno aj proti nemu. Ktorý moment v kariére sa ti najviac vril do pamäti? Predpokladám, že celú kariéru myslia, nie len tú Dunajsko-Stredsku. Asi tituly 2. To sú veci, na ktoré sa asi nezabúda. Prvý úžasný, druhý ešte viac, takže verím tomu, že to tam neskončí a že to bude tunak ďalší zárez alebo ďalšia spomienka na tento klub, ktorý si myslím, že sa netají tým, že chce ten titul získať. A práve na to smeruje ďalšia otázka. Ako často sa v kabíne spomína slovo titul? Teraz neviem, čo vám povedať, lebo pravdu, Veslo spomínal naposledy, že sa to tam nespomína, hej, takže nehovoríme o tom extra moc, samozrejme vedeme ligu a keby sú tam neni nejaké myšlienky alebo nejaké myšlienky hlavne na ten titul, tak asi by som klamal, takže nespomíname to často, ale veľakrát príde taká téma, že čo keby toto. Takže sú to zatiaľ len také dohady, ktoré verím tomu, že už čoskoro budú vyjasnené a uvidíme, kto sa z toho bude radovať. A bolo by čudné v tejto pozícii sa baviť o tom, že chceme skončiť v prvej trojke. No jasne. A ešte posledná otázka ohľadom zápasu so Žilinou. Myslíš si, že strelíš gól? Neviem, keď poviem, že áno, tak nedám, keď nie, tak nedám, tak necháme sa prekvapiť a verím tomu, že áno, že pomôžem týmu k tomu, aby sme boli úspešní. Dobre, tak to otočme troška inak tú otázku, že pokiaľ strelíš gól v Žiline, taká istá radosť, ako keby bol, neviem, ako napríklad proti Trnave, hej? Asi áno. Dobre, ďakujeme pekne. Ďakujeme aj za pozornosť. Ešte vám pripomínam teda, že v nedeľu 2. apríla tu v Molaréne o 19:30 privítame Žilinu. Zápas, teda čo sa týka vstupeniek, sú predaji online aj tu v pokladni. Online je to non-stop a v pokladni každý deň od 10. do 6. a potom v sobotu od 9. do 16. hodiny. A v deň zápasu takisto od 4 hodiny pred zápasom otvárame pokladne. Takže dojdete, ako spomínal Miro Káčer, dá sa očakávať atraktívny zápas. Veríme, že
budeme ďalej vylepšovať naše štatistiky a rekordy. A čo sa týka rôznych atrakcií, čo sme pripravili, oplatí sa vám prísť skôr, pretože v bufetoch bude prebiehať opäť happy hour. To znamená, že medzi 17. a 18. budete mať zľavnené možnosť zľavnených nákupov v bufetoch. Takisto sme pripravili bubnovú show, mažoretky a takisto prekvapenie pre permanentkárov. Nedeľa bude tzv. Deň permanentkárov, pretože veľmi si ceníme vernosť našich držiteľov permanentiek, takže miesto tradičnej 10% zľavy budú mať zľavu v Dutch Store a takisto na e-shope celý deň 30%. A samozrejme, okrem toho teda čakáme všetkých fanúšikov tu v Molaréne v nedeľu večer o 19.30. A nezabudnite, dnes o 19. hodine hrajú naše hádzanárky finále slovenského pohára v Trebišove proti Michalovciam, takže držte im palce. Zápas môžete sledovať v živom prenose na RTV Sport a ešte raz dať žilinu tu na živo Molaréne, respektíve pokiaľ nemôžete, tak vysiela Vojo, ale veríme, že budete tu osobne. Ďakujem pekne ešte raz Mirovi, že si tu bol. Ďakujem za pozvanie. A ďakujem vám za pozornosť, tešíme sa na vás v nedeľu a potom samozrejme pri najbližšej relácii domácej pôdy. Ďakujeme, dovidenia. Hoj, radoc.